Zdravíčko, dámy a páni. Vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli. No a vítam vás u ďalšom pokračovaní tejto hry zvanej Alenka Vianočná príhoda. Áno, dámy a páni, máme tu pred sebou v poradí 8. diel z tejto série. No a dnes to možno bude najkratšie herné video v histórii mojho YouTube kanála. A to z toho dôvodu, že dnes nás čaká len jedna jediná úroveň, ktorá sa bude odohrávať pri tom obrovskom vreci s hračkami. Takže máme sa na čo tešiť a verím, že si tento kratučký diel nenecháte ujsť. Ešte by som chcel jedno také ospravedlnenie za včerajší diel, respektíve za predchádzajúci. A to z toho dôvodu, že vlastne video sa zastavilo v čase, keď ja som ešte robil tú minihru s tým súhvezdím, kde sme skladali toho Santa Clausa na saniach. A vlastne mne vtedy niekto zavolal cez Messenger a vlastne keď vám niekto zavolá cez Messenger, tak vlastne automaticky sa zruší nahrávanie a bohužiaľ sa aj uloží nahrávanie do mobilu. Takže preto sa mi zrušilo natáčanie a vzhľadom na to, že táto hra nemá loadingovací segment, tak som to nevedel odohrať odznova tie dva úrovne včerajšie. Ale našťastie ste v podstate o nič neprišli, ja som iba doskladal to súhvezdie a vlastne malo level complete bolo a samozrejme už iba mapa bola a to bol vlastne koniec akože včerajšieho dielu. To ste už bohužiaľ nevideli, ale v podstate o nič ste neprišli, takže buďte radi. Takže nie je len jedna jediná úroveň, tak máme sa na čo tešiť. No a ja si myslím, že asi môžeme ísť bez zbytočných kecov na to. Poďme hrať. Môžeme vyraziť. Tu je naša prvá zastávka. Víla, vytiahni darčeky z nášho akože... Nie batoha, oni to akože píšu batoh, ale v skutočnosti to je z vreca. Takže pozbieraj všetky darčeky zo zoznamu. A opäť máme misiu takto krásne urobenú po tme a máme v tme hľadať 28 hračiek, ktoré máme na zozname. Tak poďme na to. A akuráte na tú našu dnešnú jedinú úroveň, moja najobľúbenejšia pesnička, takže mám radosť, super. A samozrejme nesmieme opäť zabudnúť na 3 zlaté šišky, ktoré máme možnosť získať aj v tejto úrovni. Takže takto to nejak vyzerá vo vnútri toho Santovho pytla, toho vreca, kde má samé hračky pre samé dobré deti na svete. Takže aspoň vy máte tú jedinečnú možnosť sa pozrieť dovnútra Santového vrecúška, čo to tam vlastne všetko má. No a už nám zostáva iba posledná vec a to je had. Tak čo, nájdeme ho sami alebo s pomocou? Zatiaľ ho nikde nevidím. A máme ho, nice. No a level complete, úroveň dokončená. A to je, dámy a páni, verte či nie, všetko pre tento diel. Áno, je to tak, ale zajtra už nás čaká opäť po dlhšej dobe trošku bohatšia nádielka, než len buď jedno alebo dvojúrovňová. Pretože, ak si ešte pamätáte, tak minulý týždeň v stredu sme mali diel, kde sme mali 6 úrovní, čo bola najdlhšia oblasť v celej hre, v Alenkinom dome. Ale zajtra nás čakajú rovno 4 úrovne, no a zajtra sa pozrieme do takej prvej krajiny, ktorú navštívime. No a budeme opravovať tieto kostolné hodiny, tak máme sa na čo tešiť. No a v podstate aj v piatok nás čakajú 4 úrovne naraz.
Takže vlastne nasledujúce dva lokácie, respektíve nasledujúce dva diely, ktoré budú mať po 4 úrovne. Takže o trošku dlhšie diely, ale veríme, že spoločne to nejako zvládneme. No a potom po týchto dvoch lokáciách so 4 úrovňami až v podstate do konca hry už budeme mať len lokácie s dvoma úrovňami. Plus ešte raz sa budeme vracať ku tomu Santovému vrecúšku, pretože my to máme rozdelené tak, že preto sme mali dneska len tú jednu úroveň z týchto dvoch lampiónov, pretože táto časť lampiónu, respektíve táto časť Santovho vrecúška ide do tejto časti sveta, do týchto troch lokácií. Potom sa raz vrátime na tento žltý lampión a ten bude súvisieť s týmito troma krajinami, čo budú posledné tri lokácie v hre. Takže takto je to zvláštne rozdelené, ale mne sa to páči samozrejme. No a už sa neviem dočkať tých ďalších dielov. Tak dámy a páni, to je pre dnešok už naozaj všetko. Verte, či nie je dnešná jediná úroveň je už úspešne za nami. Takže super. No a to je pre dnešok všetko. Pokiaľ sa vám tento dnešný 8. diel z tejto série páčil, tak určite nezabudnite pod video hodiť like. Budem za to veľmi rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, či už ohľadne tejto série, alebo inej série na mojom kanáli, kľudne sa pýtajte dole do komentárov, veľmi rád vám odpoviem, čo najskôr samozrejme. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociaké moje nové video, alebo pod hociaké video všeobecne, kliknúť na to veľmi vzácne tlačítko odoberať a vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové vydaté video na kanáli. Plus nezabudnite skočiť na môj Facebook Matúš Šalamón, kde nájdete všetky moje zdieľané videá, či už z YouTube, alebo nejaké moje fotky a videá, či už z mojich dovoleniek, alebo z mojich oslav. Tak dámy a páni, to je na dnes už naozaj všetko, máme za sebou 8 dielov. No a ak správne rátam, tak ešte 2, 4, 6, ešte 7 lokácií nás čaká v tejto hre. Takže to je vlastne 7 dielov, takže paráda. Ale už naozaj močím, lúčim sa s vami, užite si pekný zvyšok dnešnej, musím povedať, že veľmi krásnej stredy, slnečnej a do zajtrajšieho dielu, respektíve do nasledujúceho dielu, do skorého videnia priatelia. Zatiaľ sa majte.